čekají. No a teraz vidím, že nenahrává, no už jsem zapol nahrávanie. Tie fakty, ktoré sa týkajú bezprostredne nás, tých, ktorí sa aktívne zaoberali budovanie našich tímov, lebo vieme, ako pán Junický hovoril, že projekt Skyway je projektom len na také zohriatie sa, na vyskúšanie naozaj techník, vecí, že fungujú celosvetovo. A potom po tomto projekte, keď sa dosiahne, samozrejme, už všetkých 15 etáp začíname s našimi týmami pracovať a zúčastňovať sa alebo byť účastníkmi naozaj giga projektu Spaceway, kozmický projekt, ktorý má rozpracovaný pán Junický. No ale poďme po poriadku. Neviem, dneska som nemal čas sa pozrieť na stránku, či ešte sú vstupenky na Ecofest. Ja som včera kupoval pre dvoch priateľov z Maďarska, myslím, bolo 47 vstupeniek ešte dostupných. Takže pokiaľ ešte niektorí, bolo 42, OK. Pokiaľ ešte niektorí váhate, za každým hovorím, lepšie raz vidieť, ako stokrát o niečom počuť. Takže radi vás privítame medzi naše skupiny, ktoré testujú na Ecofest. Mám už len 2 týždne, necelé 2 týždne. V takomto čase o 2 týždne bude aj po konferencii, ktorá sa bude konať v Mínsku, v hoteli Peking. Takže už budeme vedieť novinky. Na tú konferenciu žiaľ už vstupenky nie sú, nebudú ani v predaji pred konferenciou, ale podľa tých posledných informácií ešte na Ecofest. Na už som naspäť, vidíte ma, počujete ma. Neviem, čo je, niečo sa stalo s internetom. Super. Čiže myslím, že skončil som s tým, že na Ecofest ešte budú vstupenky aj sa predávať v sobotu pri vstupe, ale už na tú konferenciu nie. Takže tí, ktorí si zabezpečili, máte šťastie. Nebudem hovoriť o tých ďalších veciach o programe. Nakoniec spomeniem to, čo je za nami. Ako som už spomínal, mali sme výbornú konferenciu v Banskej Bystrici, kde bol aj pán Alex Suchodojev. Priniesol naozaj veľmi dôležité informácie, ktoré sa týkajú priamo budovania slabý zvuk. Na počítači mám naplno a tu to ešte trošičku môžem pridať. Ak to pomôže. Ktoré sa týkajú, tieto informácie, ktoré sa týkajú priamo spoločnosti a s takou hlavnou informáciou, ktorá oznila na konferencii, bola, že samozrejme spoločnosť pripravuje svoju kryptomenu. To už myslím si nie je nejaké tajomstvo, lebo to odznelo verejne. Či to bude Skycoin, či Unicoin, to sa necháme prekvapiť. Samozrejme, pracujeme na tomto programe. Som členom toho týmu, ktorý pripravuje túto implementáciu kryptomeny. Bude to veľmi zaujímavý fakt a veľmi významný fakt pre spoločnosť Skyway aj z viacerých dôvodov. Samozrejme, taký predpokladaný termín, kedy by sa to mohlo zrealizovať, je nejaký október, povedzme koncom tohoto roka.
A pre nás ten prínos zavedením kryptomeny bude ten, že naše certifikáty si budeme môcť vymeniť za túto kryptovalutu a potom cez tie získané nejaké coiny budeme môcť zainvestovať do adresných projektov. Samozrejme, tam sa určí nejaký výmenný kurz. No a predstavte si, že teraz je v sieti spoločnosti Skyway už okolo milióna klientov a keď cez blockchain, ktorý bude vybudovaný, čiže cez ten zúčtovací systém alebo zúčtovacú knihu, kde sa zaprotokolujú všetky transakcie, sa naraz bude diať milióny transakcií a bude to jediná kryptomena, ktorá bude podložená technológiou. Čiže my potom nebudeme musieť budovať nejakých partnerov, tými partnermi budeme pre spoločnosť my. Samozrejme, že vytvorí sa taký investičný portál, jednak vnútorná burza, ale sa vytvorí fond, cez ktorý sa bude môcť, ktorý bude vyberať lukratívne adresné projekty a cez tento správcovský fond alebo proste kapitálový fond sa bude môcť investovať do adresných projektov, čo je veľmi významná vec. Keď si zoberieme ekonomiku sveta, nechcel som na toto pripravovať slajdy, to je lepšie si vypočuť a v tomto prípade si to nechať pre seba a po prípade to použiť pri prezentácii pre významných klientov. V celosvetovej ekonomike sa pohybuje asi 7,5 trilióna dolárov. To si neviem predstaviť tú sumu. 7,5 trilióna. Na kryptovalutách celosvetovo, mimochodom tých kryptovalút je viac ako 100. Čiže je veľmi veľa a zaujímavé na tom je, že keď sa začne nejaká kryptovaluta, keď sa objaví, tak sa väčšinou buduje tá sieť, samozrejme sieťový marketing alebo multilevel systém. My nebudeme budovať v tomto prípade sieť. Čiže to bude kryptovaluta, s ktorou sa bude platiť, ktorou sa bude obchodovať. Nebudeme budovať sieť kryptovalute formou sieťového marketingu, multilevelu, žiadneho nejakého takého systému. Ale celosvetovo v kryptomenách sa točia peniaze radovo 8,4 miliardy. Je to veľa peňazí, samozrejme, ale v porovnaní s tými peniazmi, ktorí sa točia v ekonomike, tým 7,5 triliónom, to je, ako aj Alex povedal, detská škôlka. Samozrejme, závisí, čomu to zrovnáme. A teraz si predstavte, že my dáme možnosť týmto ľuďom, ktorí sa zaoberajú rôznymi takými kojmi, hen takými kojmi a hen takými kojmi, vstúpiť do nášho biznisu, lebo tá naša kryptovaluta, kryptomena, bude samozrejme podložená reálnou technológiou a jej vývoj a zhodnocovanie bude závisieť od adresných projektov. Čím viacej sa začnú budovať adresné projekty, tým viacej sa samozrejme bude táto kryptovaluta zhodnocovať. Čiže nebude mať také veľké výkony ako teraz niektoré kryptovaluty, že raz je to 2500 dolárov jeden ten koj, potom o týždeň je 1800 a pred týždňom to bolo len 1200. A tá volatilita je strašne veľká, lebo proste nie je tá kryptovaluta naviazaná na nič. Ona má voľný, teraz je záujem, není záujem a každá jedna kryptovaluta je podmenená záujmom kupujúcich. Čiže je to veľmi dôležitý fakt, ktorý koniec koncov týmto kryptovalutám smeruje aj celosvetová ekonomika, alebo celosvetový peňažný systém, by som povedal. No a samozrejme Skyway nechce zaostať. Čiže aj takáto dôležitá informácia odznela na konferencii v Banskej Bystrici.
No, po konferencii samozrejme sme, ako už bolo avizované, bola taká menšia oslava narodením pána Stinského, potom sme si zahrali kolky, zasúťažili sme si, no a bolo nám fajn. Vrátim sa k Ecofestu. O programe nebudem hovoriť. Program Ecofestu aj program konferencie máte na svojich stránkach. Len pripomeniem nákup vstupeniek, čiže už vieme, že sú dve vstupenky. Jedna vstupenka je na ten Ecofest, druhá vstupenka je na konferenciu. Vstupenky na Ecofest dostávate mailom. Nezabudnite si ich pred cestou vytlačiť a zobrať so sebou. Vyzerajú asi takto. Na každých je ten QR kód. Vidíte, že aj Skyway už sa modernizuje, ktorý bude samozrejme pri vstupe na územie ekotechnoparku zosnímaný. A vstupenky na konferenciu, tí, ktorí si zakúpili, máte ich na stránke. Zo stránke si ich v PDF formáte môžete stiahnuť do počítača a môžete si ich samozrejme, nie že môžete, ale si ich musíte vytlačiť a mať aj tie vstupenky so sebou, nakoľko sa tiež budú kontrolovať. Tu vidíme v čete seznam kryptomien, zde ich témež 900. No, ja som povedal, že niekoľko 100. Prosím vás, nepýtajte sa na kryptovalutu spoločnosti, či pôjde sa zmeniť za dolár, za euro. Dostali ste prvú informáciu. Ďalšie informácie prídu, keď na to príde vhodný čas. Dobre, dohodneme sa takýmto spôsobom. Čiže hovoril som o vstupenkách. Vstupenky na Ecofest dostávate mailom, stiahnete do počítača, vytlačte, zoberte so sebou a vstupenky na konferenciu máte na stránke, tam sa viete, dostate tam nová taká funkcia, kde si to stiahnete, vytlačte a majte so sebou. K doprave na miesto určenia, že tu je možnosť nákupu ešte vstupeniek na Ecofest. Medzinárodná konferencia Skyway v Minsku, naozaj partnerská konferencia Skyway Capital. Máte tu dopodrobne rozpísaný aj program, časový plán, kedy sa čo bude konať tú nedelu toho 2. júla, takže nebudem o tom zbytočne hovoriť. Vidíte tu sami, že je to všetko rozpísané, bónusy a tak ďalej. Čo je dôležité ešte k doprave? Dopravu tiež máte rozpísanú aj dokonca s mapkou Minska, s mapkou toho miesta, odkiaľ sa odchádza. Je to stanica metra. Tu v sobotu 1. júla sa bude zabezpečená taká kyvadlová doprava. Prvé autobusy pôjdu o 9. potom priebežne až do 11. hodiny, podľa toho, ako sa návštevníci dostavia na ten bod určenia, bude zabezpečovaná kyvadlová doprava priamo na Ecofestival. Je to asi 66 km od centra Minska, ekopark, ekotechnopark, takže autobusom cesta taká hodinka. Čo tu mám ešte nakúpené? Nezabudnite si zameniť bieloruské ruble. Ten prepočet tak veľmi hrubo vychádza 1 dolár 2 bieloruské ruble, nakoľko na Ecofestivale počas toho dňa samozrejme je potrebné sa stravovať, čiže stravu si budete môcť tam kúpiť, budú tam rôzne stánky. Odporúčam mať nejaký ruksačík, nejakú vodu, proste napitie alebo proskačku, to ako. Bude tam možnosť nakúpiť nejaké materiály, nejaké brožúrky, takže majte bieloruské ruble so sebou. Vo väčšine hotelov určite, kde budete bývať, sú zmenárne. Čiže za stravu samozrejme to, čo chcete jesť, tak sa bude za to
platiť. Čaká nás ešte jedna udalosť pred odchodom na Ekofestival. Budúci týždeň 22. až 24. júna, pokiaľ mám správne informácie, generálna riaditeľka spoločnosti Skyway Nadežda Kovalová príde, to som povedal, nie je Kovalová, no manželka pána Ilického so Sergejom Sibiriakovom aj s Alexom Suchodojevom prídu do Prahy, nakoľko sa uskutoční 12. ročník odovzdávania cien Zlatá kolajnica. Je to cena pre inovatívne dopravné technológie pre spoločnosti, ktoré sa zaoberajú dopravnými systémami. Je to 12. ročník, teraz sa toto vyhodnocovanie alebo vyhodnotenie alebo odovzdávanie tejto ceny bude diať v Prahe. Čiže priamo pani generálna riaditeľka príde prevziať túto cenu, ktorá tento rok bola prisúdená na základe uznania technológie pána Junického spoločnosti Skyway, čiže je to spoločnosti, dopravné spoločnosti berú túto cenu ako Oscara. To je ako pre v Hollywoode sa vyhlasujú najlepší herci, najlepšie filmy a tak ďalej, dostávajú tí ocenení Oscary. Toto sa považuje za dopravný Oscar. Takže je to naozaj veľmi, veľmi významná cena. Aj tu vidíme, že naozaj spoločnosť Skyway prekračuje hranice a dáva sa, alebo dostáva sa postupne do vedomia. Bude Skyway kryptovaluta zmeniť, to neviem. Ja vnímam informáciu o vytvorení burzy a kryptomiene celá nepodloženú. Žiadna taká oficiálna správa ešte ze strany. No, neviem, čo sa deje, ale už druhýkrát mi spadol systém. Ako samozrejme, že pán Šima, je potrebné chodiť na akcie spoločnosti Skyway Capital. Oficiálne túto informáciu podal sám riaditeľ spoločnosti Skyway Capital, pán Alex Suchodojev, na konferencii v Banskej Bystrici, čo som hovoril. A bolo tam asi 130 klientov spoločnosti Skyway Capital, ktorí to počuli. Aby ste boli bývali medzi nimi, tak aj vy by ste boli počuli to isté. Ja som hovoril, že ďalšie informácie budem podávať priebežne, nakoľko som členom toho tímu, ktorý je poverený, aby zrealizoval všetky technické veci, aby táto skutočnosť mohla nadobudnúť také parametre, že tá kryptovaluta, aby sa mohla najdeskôr do konca tohto roku zaviesť. Berte to ako neoficiálne, berte to ako oficiálne. Proste pred týždňom o tom bola v Minsku veľká porada za účasti pána Junického, takže asi toľko to k tejto téme. Ja sa o nej ani viacej nebudem rozširovať, ja budem
klientelu informovať, takže a určite hodný čas to vyjde aj oficiálne na našich osobných stránkach. No, hovoril som o tej Prahe, čiže budú tu predstaviteľi. Zatiaľ neviem ani o programe, neviem, ako sa to bude diať, kedy každú chvíľu čakám správy od vedúcich predstaviteľov spoločnosti. Ale to, čo považujem za veľmi dôležitú informáciu, alebo to, čo by sme teraz mali všetci robiť a čo musíme robiť, podľa mňa, to je práve využiť ešte dobeh tejto 9. etapy. Máme ešte čas. Uvodzovka, hovorím, máme ešte čas. 9. etapa určite neskončí pred Ecofestom a určite neskončí týždeň po Ecofeste. Keď som sa poslednýkrát niekedy začiatkom tohto týždňa rozprával s rejiteľmi spoločnosti Skyway Capital, tak sa diskutoval o termínu koncom júla. Čiže máme taký mesiac aj nejaké možno maximálne 2 týždne, aby sme o tomto projekte povedali naozaj každému, koho poznáme. A povedzte tak o tomto projektu, ako to počúvate na webinároch, ako to počúvate na konferencii. A tam som zdôrazňoval, že my nemusíme nič pridávať, nemusíme nič prikrášľovať. Fakty hovoria za nás, spoločnosť už má nejakú tú tradíciu. Máme business plán, ktorý proste dodržujeme. Máme pevne stanovené, kde chceme ísť. A vieme, že prebieha certifikačný proces. Vieme, že počas ekofestivalu budú oddemonstrované technológie spoločnosti Skyway. Vieme, že sme absolvovali niekoľko veľmi významných výstav, napríklad Dili v Indii, kde momentálne konštrukčná kancelária pracuje na viacerých projektoch. Myslím, to číslo je 6 projektov, 6 konkrétnych projektov. Máme informácie, na našich stránkach si môžeme prečítať, že pán Junický sa stretol s Dalaj Lámou 14., ktorý posvetil technológiu a jeden z tých projektov, na ktorom sa už teraz pracuje v konštrukčných kanceláriách spoločnosti, má viesť aj pred rezidenciou Dalaj Lámy. Čiže sú to také veci, ktoré je potrebné vnímať. A nakoľko India sa rozhodla ísť cestou smart, ani nie cities, ale smart country, že oni zobrali tú filozofiu rozumné alebo proste chytrá krajina, že po celej Indii sa budú budovať tieto chytré projekty a medzi ne patrí rozhodne technológia spoločnosti Skyway. Podobná situácia bola v Jakarte, v Indonézii počas výstavy. Nebudem to nejak veľmi opakovať. O tom hovoril tiež na konferencii pán Alex Suchodojev, kde bol ohromný záujem o technológiu. Tiež sa rokuje o niekoľkých adresných projektoch. Vieme, že sa chystajú projekty na Filipíny, že sa pracuje na budovaní ekotechnoparku v Saudskej Arábii, že je tam v hre niekoľko projektov, že sa rokuje s niektorými krajinami Južnej Ameriky, kde by mali vzniknúť niektoré adresné projekty na prepravu drevnej hmoty. Takže o tú technológiu záujem uvidíme, samozrejme, ako sa zachová Európa. Nakoľko napríklad ja som mal možnosť jednať s niektorými zástupcami, hovoril som veľmi krátko s pánom Pellegrinim na výstave Tech Summit, hovoril som s primátorom Bratislavy. Viete dobre, že sme navštívili onoho času v Lani ministerstvo dopravy,
že máme podpísanú zmluvu o spolupráci so Slovenskou technickou univerzitou. Rokoval som s niektorými väčšími spoločnosťami aj na Slovensku, aj v Českej republike. Samozrejme, stavajú sa k tomu opatrne a väčšinou tá prvá ich otázka je, kde to už funguje. No, bude to fungovať za chvíľočku v Minsku, respektíve v Marinej Górke. No a postupne tie adresné projekty prídu. A som zvedavý potom, zase aké budú mať výhovorky na túto technológiu, lebo vieme, že ako Bratislava, tak Brno, tak Praha, tak Košice, takýto dopravný systém potrebujú. A práve to je príznačné, že predstavitelia jednotlivých úsekov, jednotlivých ministerstiev, predstavitelia samospráv miest v Ázii to väčšinou takéto veci si uvedomujú. Predstavte si, že tieto štáty väčšinou majú nízke HDP, hrubý domáci produkt. Ako by si oni mohli dovoliť si vybudovať nejaký celoštátnu sieť nejakých dopravných systémov od Siemensu alebo od Boschu? Nonsense, to je nemysliteľné. Práve preto aj spoločnosť sa sústreduje na tieto krajiny, lebo oni potrebujú si vyriešiť svoje problémy v doprave, v dodávkach energií, ale systémom, ktorý je bezpečný, ekologický, lacný a proste vyhovuje ich požiadavkám. Napríklad, keď som sa nedávno vrátil z Vietnamu, Vietnam je zhruba 3000 km dlhá krajina. Medzi Hanojom a Ho Chi Minhovým mestom je, myslím, 1600 km vzdialenosť. 80% územia Vietnamu je pokryté lesmi. Veľa obyvateľov dokonca žije ešte v týchto lesoch, tejto džungli. A to, čo tam oni majú, to sú železnice, ktoré tam zanechali Francúzi. Viem, že Ho Chi Minh zaslúžil o to, že skončili kolonizátori, ale z tých čias ešte majú železnice a nič iné. Proste sú cesty v tých centrách vybudované, v tých odľahlých miestach cesty nie sú. Takže takéto krajiny naozaj môže zachrániť len takýto dopravný systém a dôležité je, že nikto na svete podobne niečo neponúka. Nepotrebujú dopravný systém, ktorý na jeden kilometer má hodnotu nejakých 50-70 miliónov. Ale 3 milióny to už je priateľná alternatíva, lebo tam už sa môže spojiť ten maličký štátny kapitál s kapitálom súkromným. Mimochodom, toto cestou sa ide aj do Južnej Ameriky, do niektorých krajín, kde tiež proste vlády nemajú toho veľa, sú účastníkmi projektov, ale väčšinou tieto projekty sú financované súkromnými osobami, súkromným kapitálom. No, Zbynku, zatiaľ mám také informácie, že kvôli tomu sem ide pani generálna riaditeľka, že reálne Skyway má na výhru tento rok, tento 12. ročník za tej zlatej kolejnice. My všetci veríme, že Skyway túto cenu dostane. Čiže chcem týmto všetkým povedať, že využijeme ten čas, ktorý nám ešte ostáva v tejto 9. etape. Naozaj tie zľavy sú atraktívne aj pre tých klientov, ktorí už majú nakúpené, ale hlavne kvôli tomu, že ako som už spomínal, teraz je obdobie, keď je potrebné nadobudnúť certifikáty. Lebo tie certifikáty, alebo množstvo tých podielov, množstvo tých uzavretých startupových akcií, certifikátov sa nebude dať rozdeliť. Pokiaľ máte jeden certifikát a nastane tá situácia, že sa otvorí vnútorná burza, začne sa vnútorne obchodovať, no tak čo budete robiť? Rozhodovať sa, či si necháte ten certifikát na burzu, cez IPO, keď sa pôjde, alebo si to teraz predávate a zainvestujete do nejakého adresného projektu. Čiže preto je dobré mať niekoľko certifikátov s rôznymi počtami týchto podielov. Čiže
Nič iné naozaj teraz nemáme za úlohu, len toto si rozširovať, aby sme potom sa mohli prispôsobiť tej situácii, ktorá v budúcnosti vznikne. V tej krátkej budúcnosti. A väčšinou hovoríme o budúcnosti, ktorá bude v tomto roku. Takže teraz je ten čas, keď sa na to môžeme naozaj pripraviť. Čo som ešte chcel k týmto veciam povedať, doprava do Bieloruska. Niektorí ste mi poslali menný zoznam s príslušnými údajmi, tí, ktorí cestujete autami. Prosím vás, zajtra je ešte posledný deň. Ja som, myslím, v piatok dostal ešte od pani Pokornej, tam je pani Zofia Pokorná, Julia Ciciemová. Prepášte, keď som vám skomolil meno, ale trošku som škrabal pri písaní. Opakujem ešte raz. Posledný termín poslanie osobných údajov ľudí, ktorí mienia cestovať von autom, aby mohli dostať vízum, potrebujú pozývací list. Tí, ktorí cestujeme lietadlom, my vízum nepotrebujeme. Vieme, že 5 dní môžeme zostať v Bielorusku bez víza. Ale všetci tí, ktorí cestujú autami alebo autobusom, vízum potrebujú. A na to, aby vám bieloruská ambasáda vydala vízum, potrebujete pozývací list od Skyway, čiže od spoločnosti, ktorú idete navštíviť. A potom týmto pozývacím listom idete na ambasádu a dostanete vízu. Čas na vybavenie víza možno 3 dni. Ambasáda Bratislavy je, myslím, otvorená pre verejnosť pondelok, v stredu a v piatok. Obyčajne, keď tam pondelok idete, v stredu máte vízu. Keď tam idete v stredu, máte pondelok vízum nachystaný. Činčurová, prepáčte, áno. Alebo Činčurová, 5 dní, Anna Klapková, 5 dní. No, čiže naozaj posledný možný termín. Ešte tí, ktorí sa hodláte dostať do Minska autami. Zajtra ešte čakám na posledné zoznamy. Oni vypracujú, ja pošlem samozrejme tie údaje, ktoré ste mi vyposlali. Tam je o číslo pasu, dátum narodenia, kedy odchádzate, kedy opúšťate Bielorusko, zamestnanie, akú funkciu máte v zamestnaní a tak ďalej. Čiže všetky tieto údaje, oni vám prichystajú pozývací list, ten mi pošlú na mail a ja vám ten pozývací list potom pošlem na váš mail a tým pozývacím listom a samozrejme s vyplneným dotazníkom idete na konzulát Bieloruskej republiky, treba keď zo Slovenska, tak do Bratislavy. Pri obchodovaní bude potrebné predkladať certifikáty alebo budú stačiť výpisy z registrov. Joško, povedal som, že nechoďme do toho. Všetko bude vysvetlené na čas a správne. Neviem, či budeme potrebovať to alebo ono. Čiže toto je dôležitá vec. Ako ešte raz hovorím, tí, čo cestujeme letecký vízum, nepotrebujeme. 10 eur stojí vízum pre jednu osobu, pokiaľ si vybavujete skupinové. To znamená skupinové vízum 5 osôb a viac. Tak dostanete na A4 skupinové vízum, nedostanete razítko do pasu a vtedy to vízum na osobu vyjde 10 eur. Ale pokiaľ si idete vyhovovať 2, 3, 4 vízum, tak to sa nepočíta za skupinové, tam platíte, myslím, teraz neviem presne, pomôžte mi, myslím 80 eur. Čiže ten pozývací list nie je podmienka k tomu, aby ste, alebo 60 eur, ďakujem. Pani Klapková, čiže ten pozývací list nie je podmienka, aby ste dostali vízum za 10 eur. Za 10 eur dostávate vízum, keď ste ako skupina 5 ľudí a viac. Myslím si, že by to malo byť zrozumiteľné.
Program som hovoril, väčšinu informácií máte na osobných stránkach. Samozrejme, pokiaľ niečo nebudete vedieť, ale budete potrebovať nejakú pomoc, poradiť, tak som v dispozícii, môžete mi zavolať, môžete mi písať mail. Údajne 80. Neviem, proste to vízum, buď 80 alebo 60 na osobu, pokiaľ sa to netýka skupinového víza. Dobre, ako ja si myslím, že to, čo som vám chcel hovoriť, som vám povedal. Pokiaľ máte ešte nejaké otázky, samozrejme do chatu môžete písať. Ja sa to ešte pozerám, čo som tu mal pripravené, ale toto sme už prezentovali. Toto nebudem opakovať. Takže sú nejaké otázky. Ja som to dneska skrátil, lebo vlastne mám ešte iné povinnosti práve dnes, ale pokiaľ sa chcete spýtať, alebo ešte by som vám možno prešiel v rýchlosti tú prezentáciu. Všetko kvíza, ďakujem pani Klapková, môžete si stiahnuť ten link. No, poďme trošku tak na to budovanie tímu, aby sme naozaj efektívne využili čas. Čiže ja si myslím, že tie technické informácie, čo sa týkajú Ecofestu, čo sa týkajú konferencie, o tom sme už dosť to hovorili, dosť veľa. Všetky informácie máte na svojich stránkach. Ešte raz pripomínam, nezabudnite vstupenky so sebou mať aj na Ecofest, aj na tú konferenciu, ktorý ste sa prihlásili. Poďme sa trošku teraz povenovať tej našej práci, čo sa týka sieťového marketingu, nakoľko myslím, že je potrebné sa k tomu venovať, aby som len takto v rýchlosti prebehol tú prezentáciu, ktorá mala byť v Banskej Bystrici. Samozrejme, v sieťovom marketingu je veľmi dôležité budovanie siete. A ako budovať tú sieť? Určite v našom prípade tie prvé registrácie by mali ísť do šírky, že by sme si vytvorili dostatok priamých našich klientov, nakoľko aj ten marketingový plán, ktorý máme, je viazaný stále na osobnú produkciu a na produkciu na prvej úrovni. Čiže naozaj v tom prvom momente registrovať ľudí do šírky, učte to aj vašich ľudí, a vlastne tým pádom sa dostanete aj do hĺbky. Je veľmi dôležité proste v tomto procese, aby ten človek, ktorý vás registruje, aby sa o vás aj vedel postarať. Čiže aby ste si spoločne vytýčili ciele, aby si každý z vás urobil menný zoznam. Ja som tu niekde mal vo fioku menný zoznam z roku 92. Nebudem ho teraz hľadať, ale na budúce ho zoberiem na nejakú konferenciu. Veľmi dôležité naplánovať si čas. Vedieť samozrejme základné informácie o spoločnosti, vyskúšať si pozvanie človeka na schôdzku, začať spolu so sponzorom prevádzanie tých predajných rozhovorov, dosledovať tých ľudí. No a veľmi dôležitá vec je aj samozrejme argumentácia. Necete ciele, alebo ako robiť tie ciele, čo by mali byť tie vaše ciele, to je taká veta, že pokiaľ chceme uskutočniť svoje sny, musíme ich premeniť na svoje ciele. Ten prvý mesiac spolupráci so spoločnosťou, to by mal byť škola a tréning. Zvládnuť základy, samozrejme poznať produkt, systém, druhý odmien, osobnú webovú stránku, získať návyky, veľmi dôležité mať svoju investíciu, rozvíjať schopnosti, menný zoznam, plánovanie času. Na ten prvý mesiac by mal byť taký optimálny cieľ minimálne mať 5 priamých, kvalifikovať sa do pozície líder v kariére, učiť sa zručnostiam, pozvanie na schôdzku, stolová prezentácia, argumentácia, dosledovanie. No a samozrejme naplánovať si postup dosiahnutie stupňa master.
pokiaľ naozaj začnete tú spoluprácu aktívne, na konci prvého mesiaca neostáva vám nič iné ako dosiahnuť pozíciu master. Druhý mesiac pomôcť svojim priamým klientom dosiahnuť pozíciu líder, učiť sa viesť tým. Tým učením viesť sa tým, samozrejme sa rozumie účasť na rôznych akciách a na takýchto webinároch, na konferenciách spoločnosti, na školenia. Mimochodom, ideme spustiť nový server, školiací server, ktorý od budúceho týždňa budeme spúšťať, čiže nebudeme obmedzovaní Mirapolisom, čiže hoci kedy, keď bude požiadavka na nejakú prezentáciu, na školenie, budeme môcť to robiť. Je to, myslím si, že celkom slušný systém, kde si budete môcť odkazovať aj svojich nových ľudí, lebo 24 hodín tam dokola pôjde prezentácia, video, ktoré ešte musím nahrať, budú tam základné informácie o spoločnosti. Takže je to tiež veľká pomoc. No už keď som pri tých novinkách, tak práve dneska som, respektíve včera som dostal na zrevidovanie novú stránku spoločnosti Skyway Capital pre Slovensku a Českú republiku, kde budú rôzne informácie, kde si nájde každý to, čo potrebuje. Bude to jediná stránka, www stránka spoločnosti Skyway Capital na Slovensku Čechá, ktorá je samozrejme schválená aj od spoločnosti. Čiže, čo sa bude diať to vašou sieťou v prvom roku? Kľudne budete mať siete 3000 ľudí, minimálne na stupni kariéry expert, na ročný príjem plus minus 50 a 100 tisíc. Samozrejme, ten ročný príjem závisí, a toto je z praxe, toto není vymyslené číslo, závisí od toho, ako budete mať tých ľudí. Ja som na konci prvého poroku mal nejakých 4300 ľudí v sieti, takže to číslo 3000 je naozaj reálne. No a ako to u sieťového marketingu chodí, máte malý zoznam, máte malý tím, robíte malý biznis, malý príjem, že? Pokiaľ máte veľký zoznam, máte koho oslovovať, pracujete s tými ľuďmi, máte väčší tím, no a samozrejme aj tie bonusy sú potom väčšie. Veľmi dôležité je, keď proste máte ten zoznam spísaný, ten príjem naozaj vyplýva z toho, ako tie aktivity robíte. Pokiaľ máte kontakty, tie vedú k stretnutiam. Pokiaľ robíte stretnutia, tie vedú k dohodám, čiže registráciám. Pokiaľ máte registrácie, ľudia si kupujú balíky. Pokiaľ ľudia si kupujú balíky, tak máte obrat. Že zákon akcia reakcie. Pokiaľ sedím doma a myslím si, že Janko to za mňa urobí, no tak to nefunguje. Takže naozaj tieto zákony platia. A to isté platia o časovom manažmente, lebo veľa z vás je takých ľudí, ktorí máte svoju prácu. Čiže je veľmi dôležité si ten týždeň naplánovať, lebo keď som 5 dní v práci, no tak je veľmi ľahké prísť domov z práce, chlapi, že, sadnúť pred televízom, otvoriť pivečko, dať si nejaké čipsy, lebo ide teraz futbal, ide hokej, idú majstrovstvá, idú to, hento, toto. Dámy rôzne seriály, argentínske, turecké a tak ďalej. Alebo proste mám naplánované stretnutie, mám naplánované telefonáty. No ale, lebo si vy kľudne môžete naplánovať aj čas, kedy strávite s rodinou. Ale keď si neurobíte týždenný plán, verte mi, že vám to fungovať nebude. Samozrejme, ako som hovoril, prvý krok úspechu, kontakty sú všetko. No hneď po kontaktoch nasleduje telefonické dohodnutie termínu. Telefónom sa termín najlepšie dohaduje, lebo je to rýchle, pohodlné, výhodné, nezaberie veľa času, len pozor, hlavne dámy, nevykecávať sa o deťoch, o manželov, o svokre, muži, chlapi, že? Ale naozaj ten telefonát musí byť priamy, rýchly, pohotový a musí viesť k jedinému cieľu, aby ste mali dohodnuté stretnutie s tým človekom,
ktorým voláte. No a keď sa uskutoční schôdzka, stretnutie, môže byť v kaviarni, napríklad u nás v kancelárii, vo väčších, všali, je veľmi, veľmi dôležité. Alfa omega celého biznisu je dosledovanie tých ľudí, ktorých ste už oslovili. A na oslovovanie máme spustu vecí. Máme brožúrky, máme tie letáčiky, máme katalógy, cez počítač, prezentácie. Pokiaľ oslovíte toho človeka na druhý deň s tým dosledovaním, tak máte 70% šancu. Pokiaľ mu zavoláte po dvoch dňoch, 2 až 4 dní, máte 23% šancu, že povie áno. A pokiaľ mu zavoláte po 5 až 10 dňoch, máte 7%. No tak je trošku absolútne nie smart, nerozumné vymeniť 70% za 7. Čiže nenechajte tých svojich klientov, ktorých ste oslovili, nejak vychladnúť. A nerobte dosledovanie po telefóne. Dosledovanie sa robí osobným kontaktom. Veľmi dôležitá vec, nikdy neskončíte ten pohovor s tým, že klient vám zavolá, klient vám nezavolá. Vy musíte byť aktívni a vy musíte sa dohodnúť s tým klientom, že vy ho budete kontaktovať. Že v tomto prípade sa stále hovorí, že nie je zlá prezentácia, ale je len zlé dosledovanie. Samozrejme, tí ľudia majú veľakrát rôzne argumentácie, že preto nemôžem, nemám peniaze, nemám čas, nasýtený trh, mám málo známych, je to hra, pyramída, podvod a tak ďalej. A tu už veľakrát pomôže naozaj tie reálne, veľakrát naozaj argumentácie z praxe. Preto som aj v Bystrici hovoril, nie je potrebné vymýšľať. Máme spracované 4 stránky, 4 hlavné stránky spoločnosti Skyway Capital a tam je všetko. Podľa typu človeka, s ktorým hovorím, môžem použiť jednu z tých 4 stránok. Máte to v tom landingu, tie linky sú a tam je naozaj veľa argumentácií. Prečo táto technológia? Prečo budeme najlepší? Prečo sa zvolili systém crowd investmentu alebo crowdfundingu, že? Prečo potrebujeme investorov? Ako sa to bude vyvíjať? Aká je terajšia situácia? V ktorej sme etape? Popis technológie. Naozaj všetko, čo potrebujete na to, aby ste toho klienta proste vedeli mu objasniť tú situáciu okolo spoločnosti Skyway, všetko máte na tých 4 hlavných stránkach. A samozrejme, že je veľmi dôležité pracovať systematicky. Plánovať si čas, denne oslovovať ľudí, prezentovať. Veľmi dôležité, koľkých ľudí stretnete, koľkým ľuďom to odprezentujete. Potom, koľký ľudia sa vám registrujú. Koľkých ľudí máte na webináru. A samozrejme, tak vám postupne rastie vaša štruktúra, tým rastie váš úspech, vaša kariéra. A zarábate stále viac a viac. Pomáhajte ľuďom, zaujímajte sa o ich potreby, peniaze vás dobehnú. To je naozaj okrydlená veta. Akých ľudí oslovovať? Sú to ľudia, ktorí sú ústretoví, otvorení, aktívni, ochotní skúšať novinky. Mne sa veľakrát osvedčila otázka, aký názor máš na startupy? A počúvam to aj dookola, pokiaľ chodím na stretnutia s lídrami spoločnosti Skyway Capital, že tiež používajú tú vetu. Aký názor máš na startupy? To je veľmi dobrá okrídlená taká otázka. A potom samozrejme ju ďalej môžete rozvíjať podľa toho, čo vám ten človek odpovie. To sú ľudia, ktorí sú ochotní sa učiť, zameraní na cieľ, uvažujúci pozitívne, tí, ktorí vám dôverujú. A keď už oslovíte, pozvete nás na stretnutie, vysvetlíte, zaregistrujete, tak sú veľmi dôležité 3 body. Zasvetiť toho človeka, čiže povedať mu, zapojiť ho do systému a zvyšovať úroveň. Na zvyšovaní úrovni samozrejme sú aj tieto webináre, konferencie, rôzne školenia a tak ďalej. Najlepší štart, nejaký biznis balík, $100, $200 mesačná splátka. Najlepší pohodný
Je stále príjemné, keď človek dostáva bonusy, že? Najlepšia cesta vzdelávania, trénovanie, najlepší smer za plánovaným cieľom, najlepšia orientácia na úspešných aj smerom hore, aj smerom dolu a najlepšia obrana, motivácia, zbavenie sa upírov. Viete, veľa ľudí, ja veľa cestujem, mimo iného. Ja som minulý mesiac, respektíve mesiaci apríl, nejazdil autom 11 000 km. A dosť často chodím do Prahy a vidím teraz tých robotníkov za tej diaľnici. Momentálne tam pracujú tisíce ľudí. Či prší, či slnko svietie 35 stupňov, či vietor fúka, každý deň. Od rána od 6. alebo od 7. do večera. Každý deň. Všetky týždne, každý mesiac, každý rok, 10, 40. Človek odíde do dôchodku, požije si niekedy 2-3 roky, niekedy sa podarí aj 5, ako dôchodca odíde z tohto sveta. Toto je zmysel. Ja si myslím, že toto by nemal byť zmysel. Ale samozrejme, že aj tú robotu je potrebné vykonať. Ale prečo ja? Prečo vy? Ja si uvedomujem a mám vo veľkej úcte aj smetiarov, aj upratovačky, všetky profesie. Ja som tiež prešiel v Dusle, 12 rokov som chodil na smeny ako operátor, potom ako smenový majster, potom ako technický pracovník. Potom som podnikal. Čiže poznám ten život. Ale stále sa pýtam, prečo ja? Prečo by to nemohlo byť iné pre mňa? Je naozaj mojím cieľom, mojím snom 40 rokov odrobiť a potom s nejakou almužnou odísť do dôchodku? Bez toho, aby som mal možnosť sa pozrieť do sveta? Bez toho, aby som bol šťastný? Bez toho, aby som videl výsledky mojej práce? Hmatateľné? Viete, mne ako toto nie je prvý sieťový marketing, ktorý robím, ale všetky, ktoré som robil, nebolo ich veľa. Bolo ich možno 3, 4. Všade som dosiahol určitú úroveň, všade ma uznávali, všade som prednášal, ale stále sa niečo zmenilo. A zmenilo sa to zhora. Sa niečo vymyslelo, zmenil sa systém, zaviedli sa nové veci, ktoré neboli v súlede s tým, aké boli dohody a tak ďalej. Ale to neznamená, že som zanevril na sieťový marketing. To je to isté, ak vám niektoré reštaurácie alebo hotely objednáte si rezeň a pripália vám ho, to neznamená, že v živote do ďalšej reštaurácie nepôjdete. Že je potrebné skúšať. Ale keď raz pričuchnete k sieťovému marketingu a uvedomujete si tie možnosti, tak potom má zmysel proste sa trošku naučiť, trošku sa priučiť, zmeniť ten systém, ktorý ste dovtedy žili, ten štýl. Ale to je potrebné vrátiť sa do školských lavíc. Viete, veľa ľudí má nejaký čudný postoj k sieťovému marketingu, aj napriek tomu, že pomocou sieťového marketingu vo svete vyrástlo najviac milionárov. A väčšina ľudí má k tomu aj dnes ešte taký postoj. Ja im nevyčítam. Nikomu nevyčítam, lebo ja viem, že sú, veľa ľudí je sklamaných, veľa ľudí má zlé skúsenosti s multilevel systémami. Že investovali veľké peniaze a tie firmy potom skrachovali, respektíve sa stratili. Odišli do neznáma. Ale to neznamená, že nemôžem skúšať ďalej. Ani v živote už teraz väčšinou nezostávate v jednom zamestnaní. To je môj otec, keď si ho pamätám. V roku 1956 začal pracovať u priemstavu v Bratislave, mal jediné razvitko v občianskom, ktorý sa ľudia tým chválili.
a odchádzal z priestavu do dôchodku. To už teraz neexistuje. Už mladý človek, ktorý vyšiel zo školy počas 3 rokov, má niekedy 7, 8, možno 10 razítok. Ja sa tým vystriedá, už teraz nedávajú razítka do občanského, ale vystriedá 7, 8 za zamestnaní, za 2, za 3 roky. Čiže už sa nenosí byť celoživotne zamestnaní u jedného zamestnávateľa. Ale sú iné možnosti, samozrejme. A nie je dobrý ten postoj ani v tomto obchode, že koho by som mohol vťahnuť do môjho biznisu. Ten správny postoj by mal byť, komu má možnosť ponúknuť ísť na odpočinok a slušne si žiť. Preto je lepšie ponúkať priateľovi. Preto sa hovorí o vzťahovom marketingu. Že väčšinou, komu ponúkam tento obchod, toho človeka poznám. Samozrejme sú aj na doporučenia, sú aj studené kontakty. Ale s tým, to je osobitný prístup. To zase nemôže robiť každý, ale kto vie robiť so studenými kontaktami, tak to má samozrejme ohromné plus. Čiže každý, kto chce odpočívať, musí chodiť ešte raz do školy. Ja hovorím o škole tretie generácie, alebo tretieho tisícročia, alebo tretieho veku. Všetko, čo budete musieť vedieť, sa môžete naučiť priebehu 5 až 10 hodín týždenne. A to je práve presne ten čas, ktorý si potrebujete naplánovať. Lebo vybudovať základ vašej organizácie potrvá minimálne 6-7 mesiacov. 6-7 mesiacov. A to je práve tá škola zaangažovanosti, lebo pozná z vás niekto troj, štvorročný študijný odbor, ktorý umožní človeku získať diplom, odísť s ročným príjmom 70 000 eur na odpočinok? Ja taký nepoznám. A na sieťovom marketingu je práve to najzrušujúcejšie. Za 6 mesiacov sa môžete naučiť všetko, čo potrebujete. Do 3-4 rokov výborný, plnohodnotný odpočinok. Ale tie 3-4 roky je potrebné zapracovať, zamakať. Ale samozrejme, že veľa ľudí stratí odvahu už po pár týždňoch. Ja napriek tomu hovorím, že na to majú právo, mali by mať na to právo až po 6 mesiacoch. Keď si naozaj poctivo tých 6 mesiacov odpracujem, ja vám môžem garantovať, že so sieťovým marketingom nikdy neskončí. Čiže preto určite z tohto smeru ako startupová spoločnosť Skyway je najlepší dopravný prostriedok. Má aj najlepšiu dopravnú technológiu. Môžete sa stať majiteľom toho najlepšieho stroja v dejinách štruktúrneho predaja, ale kým ho neviete riadiť, nikde sa s ním nedostanete. Je potrebné sa učiť, aby vaša jazda bola účinnejšia a efektívnejšia. Následne to budete vedieť učiť svojich ľudí. Čiže toto sú také hlavné myšlienky ohľadne sieťového marketingu a budovanie tímu a som si to bral za povinnosť aj túto prezentáciu, hlavne z toho dôvodu, že teraz je práve čas budovať si siete. Pokiaľ vám postupne zapadá tá mozaika, čo vlastne spoločnosť Skyway bude znamenať za relatívne krátky čas pre celý svet, tak aby sme sa pripravili na to. Tak teraz je práve čas, aby sme si vybudovali naozaj silné štruktúry, aby o tomto projekte vedel každý, kto je v našom okolí, a nezávisle od toho, či vo vašej štruktúre alebo inde. Sledujem jeden cieľ. Ale samozrejme, každý mal by mať ten zámer, aby vybudoval silnú štruktúru, aby v jeho organizácii, v jeho sieti bolo čo najviac ľudí, najviac aktívnych ľudí. Sú aj veľkí podnikatelia, ktorí diversifikujú svoje financie, ale hlavne aktívnych ľudí. Sústredujte sa na aktívnych ľudí, ktorí sú ochotní s vami na tejto jednej lodi plávať. Lebo aj ten marketing je zostavený tak na rozdiel od veľa iných marketingov, kde sú vyplácané nejaké medziprovízie,
keď vás ten človek, ktorého ste zaregistrovali, dobehol, tak z jeho siete už nemáte nič. Tu sa o tomto ani nemusíme rozprávať a nemusíte sa báť. Čiže tie svoje bonusy dostanete aj od človeka, ktorý má vyššiu kariéru ako ste vy. Lebo ste ho vy zaregistrovali. Takže toľko to. Ešte raz slide 13. Ktorý bol slide 13? 17, 16, 15, 14, 13. Záznam samozrejme bude na YouTube, kde sú všetky. Na aké webináre máme pozývať nových ľudí? Žiadne nové nie. Napríklad na tento, ktorý je dnes. Ja som hovoril, že spúšťame nový systém. Tam budú webináre, tam budú prezentácie, tam budú školenia aj pre nových ľudí. Všetko sa chystá veľmi v krátkom čase, prebu možno jedno týždňa. Budem informovať, my sme už ten systém odskúšali, vyzerá tak, že všetko funguje. Takže budú aj školenia pre nových ľudí. To je divný odkaz, ako ešte raz, pán Solár, na aké webináre. To je divný odkaz, je pořád stejný, ve stredu sem se normálne přihlásil, a když tentokrát. To ja som v stredu bol na ceste z Prahy, tak som sa nemohol zúčastniť, ale neviem to dnes, aké technické veci tam boli, že nakoniec ten webinár sa neuskutočnil. Doteraz, alebo momentálne v tejto dobe sa konajú v stredu webináre, ktoré každý stredajší webinár vedie pán Sibiriakov s pánom Suchodojevom a ja robím tieto webináre v nedeľu. Ale postupne budeme zavádzať školenia, webináre pre nových ľudí, aj pre samozrejme pre tých skúsenejších rôzne školenia, lebo tento systém je nezávislý na Mirapolise, čiže ja si nemusím potom potrebovať, nebudem potrebovať pýtať si čas na tento Mirapolis, ešte sa trošku s tým systémom musím zžiť, lebo je to úplne nové pre mňa. Takže budeme čas informovať. Nefungujú odkazy na šedečný webinár, ani ten, co máme na webu, ani ten, co nám chodí do mailu. Možná proto je tak nízka účasť na tomto webinári. Pokiaľ viem, na stredajší webinár je stále ten istý link. Ja si zapíšem a pošlem vám tie linky, lebo tam sa linky nemenia. Takže poslať linky na stredu webinára. Je to dobré, keď vám to pošlem, stiahnite si to na nejaký Wordovský dokument a stále si to len potom prekopírujte do vyhľadávača a prihláste sa. Pre začiatočníkov mali ste to v slajde. No áno, toto je tiež, keď som povedal, taká prezentácia síce menšieho rozsahu, ale úplne pre začiatočníkov. Pokiaľ to boli všetky odpovede, ja vás ešte budem informovať, či budúci týždeň, nedeľu bude tento technický webinár, nakoľko možno, že hneď ako sa vrátim z Prahy, odcestujem do Mínska, to ešte nie je isté. Samozrejme, včas dostanete informácii. Pokiaľ áno, tak sa teším na vás aj budúci týždeň v nedeľu. Dnes vám prajem ešte pekný zvyšok dnešného dňa. Užite si tie slnečné lúče, aj keď trošku s vetrom. A teším sa samozrejme na stretnutie s vami priamo v Mínsku. Ešte jedna pripomienka, ďakujem Jirka, utorok o 18. hodiny robím prezentáciu v Miškolci, čiže pokiaľ máte maďarských priateľov, tak utorok som v Miškolci o 18. prezentáciu Skyway Capital a možnosti spolupráce. Čiže majte sa pekne, prajem vám ešte krásny zvyšok dnešného dňa, majte sa pekne, pa pa. A vidíme sa určite na niektorých prezentáciách, ale ak nie, tak určite v Mínsku na Eko festivale, na konferencii.